the girl of my dream, well, the one that I need. She's the one my heart desire when she turn up by fire. She's the girl that I need, the one that I want. She's the one my heart desire when she turn up by fire. Love it how you do it, why you do it, yeah. You know you blow my mind. Oh, you're the kind of girl I want, yeah. Spoločne s Robinom sme už pred niekoľkými rokmi absolvovali prvé kurzy a prvé zoskoky z lietadla v Kolíne pri Prahe. V podstate pokračovanie to malo v roku 2007, kedy Robin odštartoval svoj Base Project a ja som sa mohol zúčastniť na jeho začiatku v Příbrami, kde som absolvoval tandemový zoskok. Well, it's you that I want now. Oh, well, it's you that I need now. Ain't no other one in town, yeah. But you're my girl. Oh. Prvotný pocit je veľmi zvláštny. Človek sa najskôr nevie, či sa bojí, niečo ho ťahá hore. Je to výzva, je to obrovská výzva. Je to určité napätie. Keď však sadne do lietadla, zmocní sa ho strach. Začne sa báť, začne si vyčítať, že prečo vôbec sadol do toho lietadla. Lietadlo nalietáva výšku, ten pocit sa stupňuje. Keď sa však otvoria dvere a človek vidí krásnu prírodu a jednoducho keď vidí ten malinký svet, tak dostane chuť skočiť si a znova sa priblížiť tomu svetu. Go girl, do your thing. Love it how you wind and get down, come on, you blow them mind. Go girl, do your thing. But then while I do, you know say you're running 24/7, 365. Go girl, do your thing. How all of them are love and kite. Človek urobí prvý krok, dostane sa do toho prázdna, obleje ho plná voľnosť a spadnú z neho všetky starosti. Jednoducho uvoľní myseľ, uvoľní telo a nabije sa neopakovateľnou energiou. Jealousy and envy awake them out. Woman, I say you have the gold crown. She's a girl of my dream. That's the one that I need. She's the one my heart. Či je človek zdravý alebo pripútaný na invalidný vozík. V športe sa tieto rozdiely strácajú a človek naozaj môže absolvovať takmer všetky športy. Chcem sa týmto poďakovať aj priateľom z Čiech, ktorí mi umožnili tento zoskok a ktorí mi pomáhajú celkovo v tom športovom živote. Samozrejme nemôžem zabúdať aj na ďalších kamarátov aj na Slovensku a kdekoľvek na svete. Len vďaka týmto ľuďom môžem zažívať veci, ktoré by som určite ako individuálna single osoba nezažil.
Mariáne, zvládli jsme to. Super. Jo, jsi dobrý. Dobrý. Jo. Každý človek to má niekde v sebe. Chce skúsiť veci, ktoré ešte nikdy nezažil, chce zažiť tie neopakovateľné pocity. Ide do toho s tým, že môže umrieť, ale ako náhle sa odhodla, urobí ten prvý krok, tak myslí už len a len na to, ako úspešne zlyžuje horu alebo ako úspešne pristane na tej zemi.